Tak 16.05. Servus Juraj. Haló Vladislav. Hotel Clarion v Českých Budějoviciach. No a je to tu dľa môjho gusta, by som povedal. Ale to pekný výhľad na České Budějovice. Pekný výhľad, áno. Keďže sme na najvyššom poschodí, 16. konkrétne. Tam máme našu káru. Mm-hmm. Tu máme nášho Juraja. That's me. Nejaká posteľ. A tam máme búrku. A nejaké to, a máme tu, pardon? Tam máme búrku cez to rúdne. Áno, aj búrku. A tu som chcel ovocičko nejaké, nejaká tá kávička, ale to si dáme my našu Organo Gold zdravú. Galnoderma kávu zajtra ráno. No a toto je nejaký budejovický tento, historické centrum evidentne. A tak netradične máme tu vľavo nejaké tie príjemné záležitosti. Tak sme si to potočili. Vidíme sa večer na Summer's Beaky's Party s Lunatikom, s Venonom, Sežkej, Pokondrova, so skupinou Aduar. Pozdravujeme všetkých, čaute.